Veľký stratég. Vynikajúci líder. Mám tendenciu aj niečo sľúbiť možno pod vplyvom toho, že chcem veľmi dobre ľuďom. Politika sa dá robiť tak, že povedzme mám isté osobné záujmy alebo skupinové a sledujem prieskumy verejnej mienky a podľa toho sa správam. Takže som taký bežec, ktorý tu a tam urobí aj nejaký prúšvih. Kombinácia úžasných skúseností, inteligencie, šarmu a prehľadu.